Zasahujúci ochrankár, SBS-kár, mohol doplatiť fatálne na svoju chybu, že bol tak blízko pri tom útočníkovi so sekerou. Mnohí z nás sme videli to video z 19.6. z Bratislavy, kde ozbrojená osoba sekerou ohrozovala ostatných ľudí pred jednou pizzériou. Sice sa na videu nič nestalo, ale tento materiál, toto video nám poslúži ako prípadová štúdia na to, ako sa správať v danej situácii inač. Pozor, cieľom nie je dehonestovať prácu zasahujúceho SBS-kara, každý pod stresom reaguje iným spôsobom. Ale chcem poukázať na pár detailov, na ktoré by človek mal v danej oblasti mysleť, pokiaľ sa bavíme o osobnej bezpečnosti a sebaobrane. Ak ste videli, zasahujúci SBS-kár mal ruky celý čas alebo väčšinu času dole, nemal ich vôbec v žiadnej vyjednávacej alebo prípravnej pozícii, kde by stade skôr vedel nejakým spôsobom na útok na svoju osobu zareagovať. Druhým bodom bolo vytvorenie bezpečnej vzdialenosti. SBS-kár bol príliš blízko na to, aby mal šancu vôbec zareagovať na útok na svoju osobu, ak by sa ten človek rozhodol, že na ňo zaútočí. V takejto situácii, ako náhle máte nejakého človeka, ktorý je ozbrojený bodnosečnou zbraňou, sekerou v tomto prípade, mali by ste udržiavať väčšiu vzdialenosť, aby ste boli vôbec schopní nejakým spôsobom na ten útok zareagovať. Ďalší bod je to, že sa ho pokúsil ten SBS-kár odzbrojiť neefektívnym spôsobom. Samozrejme, bolo to neúspešné. To mohlo celú situáciu vyeskalovať. Určite nikdy sa nepokúšame ozbrojiť niekoho, kto má zbraň, pokiaľ nemáme nad ním kontrolu alebo sme nespôsobili dostatočný damage, aby sme tú zbraň mohli odobrať. Posledný bod mojej analýzy hovorí o tom, že ten SBS-kár si nezabezpečil svoj perimeter, svoju oblasť a vôbec nejakým spôsobom sa nesnažil ostatných ľudí varovať, že je tam hrozba so zbraňou a takisto mal gestikulovať a riadne dávať najavo, aby tam ostatní ľudia z okolia nešli. A čo si z tejto analýzy môžete zobrať? Základ je vzdialenosť, ak je niekto ozbrojený, nakoľko keď máte dostatočný dištanc, viete si pripraviť sebaobranú pomôcku alebo sa skryť za niečo, čo vám pomôže v rámci konfliktu. Nezabudnite na to, že máte mať ruky celý čas hore, aby ste boli viacej reakcieschopní. Takisto nezabudnite, že by ste mali mať aj nejakú sebaobranú pomôcku, nejaký ekvalizér. A určite, ak ste zamestnanec bezpečnostnej služby, mali by ste si striehnúť svoj perimeter a varovať ostatných, že je tam nejaká hrozba.